Dobrý deň, zdravím poslucháčov a divákov podcastu Joj zdravie. Ja sa volám Marcela Fúknová. Dnes budeme hovoriť o ochorení, na ktoré vplýva veľmi veľa faktorov. Ale aj vďaka správnej a úspešnej liečbe, ak ju pacient dodržiava, sa dá s týmto ochorením naozaj dobré a pohodlne a dá sa povedať bezproblémovo žiť. Dnes sa budeme rozprávať o astme s pneumologičkou pani doktorkou Katarínou Dostalovou, ktorú nás vítam. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie a všetkých srdečne zdravím. Pani doktorka, astma, keď sa povie astma, ľudia si predstavia niekoho, kto lapá dých a kto má taký ten svoj inhalátor a dáva si ho v nejakom strese, v nejakom nervovom vypetí sa nadýchuje teda z, neho, z neho nejakých látok, ale v... obraz astmy asi úplne takýto nie je. V... Čo sa vlastne pri astme deje? Čo je vlastne astma? Ja som rozmýšľala, že táto otázka asi príde a my máme také nejaké odborné definície, ktoré sú strašne komplikované a vlastne tej lajskej verejnosti to veľa nepovie o astme. Tak som našla takú peknú definíciu na pacientskej stránke, ktorú má Mayo Clinic, naozaj renomovaná inštitúcia. A tam vlastne oni uvádzajú, že je to chronické zápalové ochorenie dýchacích ciest, ktoré, spôsobuje, ktoré sa prejavuje ťažkosťami, ako je napríklad pískanie na hrudníku, stiažené dýchanie, záchvaty kašla a pri ktorom dochádza k zužovaniu a krču priedušiek. Čiže takto by sa to dalo veľmi zjednodušene nejakým spôsobom zadefinovať. Ja keď som povedala, že na astmu vplýva veľmi veľa faktorov. To je skutočne ochorenie asi, v, na asi vznik, ktorého sa na ňom podiela množstvo vecí a takisto možno aj na vzniku astmatického záchvatu, ak sa to stane. Mm. Čo všetko vplýva vplýva na toto ochorenie? Čo vplýva na astmu? Je tam určite veľký vplyv genetiky. Časť pacientov sú tzv. alergickí astmatíci. Nie každý astmatik rovná sa alergik. Toto, uh -huh. toto nesedí. Čiže toto s... O tom ešte budeme určite uh -huh. hovoriť, ale uh, veľa, veľakrát vidíme aj v tej dennej medicínskej praxi, že pacient pochádza z rodiny, kde napríklad uh, rodič má astmu, alebo vyskytuje sa v rodine alergická nádcha, atopický exém. To sú ochorenia, ktoré často sa uh, vyskytujú v rodinách takto akoby hromadne a tá astma môže byť vlastne výsledkom tzv. atopického pochodu. Čiže u dieťaťa, ktoré sa narodí a napríklad v detstve má atopický exém, môže časom ten atopický exém, dajme tomu, vymiznúť. Môže sa objaviť alergická nádcha, alergický zápal spojiviek a potom neskôr sa môže vyvinúť astma. Ale sú aj deti, ktoré už od detstva naozaj že majú astmu, a musia, si, musia s ňou teda existovať už v tom útlom veku. A ja sa vždy pýtam, keď mám podozrenie u pacienta nového, že má astmu, tak sa pýtam aj na tieto alergické ochorenie v rodine. A veľmi často je to také, že veľmi krásne viditeľné, že mm -hmm. napríklad mama a babka majú astmu, mm -hmm. alebo mamina má atopické, a bábka má astmu. Čiže naozaj Čiže je tam aj... Ob generáciu, obgeneráciu takto áno. Čiže mm -hmm. je tam aj vplyv genetiky, určite je tam aj vplyv uh, zhoršujúcej uh, sa kvality ovzdušia, aj tej klimatickej zmeny, lebo naozaj uh, tie posledné roky evidujeme uh, zmeny, ktoré tu predtým neboli. Ako ja som teda 40 a ja si pamätám, že keď som chodila, dajme tomu, na základnú školu, tak sa mi zdalo, že je strašne teplo, keď bolo 31 stupňov. A teraz tí moji pacienti, mnohí, dajme tomu, v geriatrickom veku, Astmatici, ktorí majú pridružené ochorenia rôzne iné, musia zniesť v lete 42 stupňovú teplotu alebo niečo podobné. Čiže naozaj tam zase je aj vplyv na tú pelovú sezónu, pretože predlžuje sa to obdobie v roku. Hlavne my teda čo žijeme v Bratislave, to naozaj. vidíme, že predlžuje sa to obdobie, februára. keď je teplo, hmm. áno. Čiže tí alergici ktorí mávali, dajme tomu, ťažkosti od marca do septembra, tak teraz už stromy im už kvitnú vo februári, buriny im kvitnú, keby bola teplá zima alebo teplá jeseň, tak im koľkokrát až do novembra vieme nejakú ambróziu teda potvrdiť naozaj. v tom vzduši. Mhm. čiže ovplyvňuje to aj pelovú sezónu. A potom, potom sú tam veci, ako je napríklad zamestnanie toho pacienta, pracovné zaradenie, pretože môže prichádzať do kontaktu s takými chemickými, fyzikálnymi ö, procesmi, ktoré ö, zhoršujú kvalitu jeho dýchania a keď pôsobia na ňo pravidelne, môžu viesť k vzniku tzv. profesnej astmy. A ešte takisto existuje astma indukovaná námahou. Mhm. Existujú ľudia, ktorí majú prejavy iba vlastne pri fyzickej námahe. Čiže to je takisto určitý taký podtyp astmy, ktorý určitým spôsobom musíme diagnostikovať a následne s tým pacientom aj pracovať. Uh -huh. Keď sme hovorili o astme u detí, my máme v názve uh -huh. podcastu, že či je astma na celý život. Vy ste mi povedali, že iné je to u detí a iné je to u dospelých. Uh -huh. Čiže astma môže a nemusí byť na celý život. Ako to je? Veľmi často, tak to ja na úvod poviem, že ja nie som pediater, ale som vo intenzívnom kontakte aj s kolegami, ktorí robia detskú pneumológiu, detskú imunoalergológiu a keď sa o tomto rozprávame, tak často sa tam opakuje ten scenár, že nejakému dieťaťu sa zistí alergická astma, ale napríklad v priebehu puberty mu vymiznú príznaky. Mm -hmm. A to, s týmto sa stretávame, existujú takéto situácie a tá astma sa tomu človeku... Nemusí už v živote vrátiť, ale môže sa stať, že sa po rokoch u neho objaví, tým, že nejaký ten genetický podklad tam je. Ale potom, e, potom existujú niektoré typy astmy, ktoré skôr vyslovene kolegovia z pediatrických disciplín poznajú. To sú rôzne astmy, e, rôzne formy astmy, ktoré sú vyvolané akoby vírusovými infektami opakovanými. Uh -huh. Čiže to Čiže je to zase ako keby niečo, astmu, nejaké ano. opakované zápaly priedušiek a podobne. Áno, uh -huh. ale keď ja už zistím môjmu dospelému pacientovi astmu. Tam veľmi často sa dotkneme tejto témy, lebo oni sa hneď začnú pýtať, že a to teraz tie spreje musím brať do životne. Nie. A tam je práve to, že to je aj jeden z tých problémov často v liečbe, že keď vám zistia nejaké chronické ochorenie vo veku neviem, 20, 30, 40 rokov, tak človek keď bol dovtedy úplne zdravý tak to veľmi ťažko akceptuje tú skutočnosť a aj až na začiatku dalieho, áno, na začiatku aj tá spolupráca väčšinou nie je úplne hmm. 100% až kým nedôjde k nejakej reflexii, že naozaj ako nechcem žiť v takomto stave a s tými ťažkosťami a idem skúsiť čo to urobi keď budem spolupracovať hmm. lebo ja už im teda väčšinou poviem tú vetu, že my už u dospelého pacienta sa tej astmy úplne zbaviť nevieme. Existujú niektoré situácie u tých alergických astmatikov, kde povedzme pri tých ľahších typoch tej astmy, ak by dostal od svojho alergologa tzv. imunoterapiu, cielenú na nejaké alergény a on by si na ne zjednodušene povedané privykol, prestali by u neho vyvolávať také výrazné ťažkosti, tak je možné, že aj tá astma by sa mu zmiernila a dali by sa napríklad znížiť dávky liekov alebo ponechať len nejakú liečbu podľa potreby. Ale u väčšiny pacientov už táto možnosť veľmi nie je v tej dospelosti. Uh -huh. Má každý astmatik astmatické záchvaty? A čo to je? O, tie astmatické záchvaty sú vlastne prejavom nedostatočnej kontroly toho zápalu pri astme. Uh -huh. A nemusí mať každý astmatik záchvaty, pretože... O, Stane sa, že my toho astmatika zachytíme na ambulancii, pretože on príde, že dominantným jeho prejavom sú nejaké záchvaty kašla, ale to mm -hmm. nie sú v pravom slova zmysle astmatické Astmatická. záchvaty. Hej. Ale on príde, že kašle, občas mu na hrudníku píska, potom veľmi časté ťažkosti, ktoré títo pacienti nám hovoria, sú, mám pocit, ako by mi niekto stal na hrudníku v noci. Hej. Mm -hmm. že mám pocit, -že, že sa ťažobu. neviem, neviem mm -hmm. sa nadýchnuť doplná. Pri námahe sa veľmi zadýcham a niekedy mi začne na hrudníku pískať, keď dýcham. Tak to sú také časté ťažkosti, to sú zkrátka prejavy astmy. No a ten astmatický záchvat je už nejaká, nejaká naakumulovaná situácia, kde sa tie príznaky nahromadia, dôjde k tomu, že pri vystaveniu nejakému spúšťaču, čo môže byť alergén, môže to byť vírus, baktéria. Môže to byť fyzikálny vplyv, že prešiel ten astmatik napríklad z vykúreného interiéru do exteriéru, kde napríklad mrzne. Uh -huh. A takéto nejaké spúšťače tak zkrátka môžu spôsobiť krč priedušiek. Tie priedušky sa stiahnu, zúžia sa. Ten človek má zrazu pocit, že ja sa neviem nadýchnuť, neviem ani vydýchnuť môže sa stať, keď tá situácia, keď napríklad takýto človek dlhšie nedostane pomoc, že my už keď prídeme k nemu v nejakej akutnej situácii a chceme ho popočúvať fonendoskopom, tak my nič nepočujeme. My nepočujeme mm -hmm. dýchanie, to sa volá, že tichý hrudník. Keď je tam ten astmatický záchvat, ktorý sa rozvíja, tak tam my veľmi často počujeme také, niekedy to počuť aj na diálku, uh -huh. že môžete to počuť aj vy, ako človek, ktorý, dáme tomu, nie je lekár, nemá zo sebou fonendoskop, že ten človek, keď rozpráva, alebo keď sa snaží dýchať, tak pri tom výdychu mu píska alebo tak vrzga na tých prieduškách. Keď je, keď je zahlienený napríklad pri infekte, tak môže to byť až také silné chrčanie, čiže môžu vydávať takéto rôzne zvuky. Uh -huh. uh, my, je to taká zhoda okolností, že práve dnes, keď sme sa stretli, uh, v, dnes uh, v podstate skolabovala v bazéne uh, slovenská reprezentantka v plávaní a údajne teda mala mať astmatický záchvat, uh, ktorý podľa jej trenera nikdy doteraz nemala. A v, čo sa môže stať napríklad uh, naozaj u takýchto športovcov? týchto ľudí, lebo človek by si myslel, že teda, keď je niekto uh -huh. vrcholový športovec, tak predsa nemôže mať astmu. Uh -huh. v, v, jednak či športujú astmatici a či im to teda pomáha a v, na druhej strane naozaj, čo sa môže stať, že vznikne uh, takýto záchvat u človeka, ktorý ho dovtedy uh -huh. nemal. Ten záchvat môže vzniknúť aj u človeka, ktorý ho nemal, pretože astma je veľmi variabilná vo svojich prejavoch. Uh -huh. Ten jeden pacient sa môže mať úplne rôzne napríklad v rôznych ročných obdobiach, môže sa mať rôzne, keď cestuje. Môže sa mať na jednom mieste, kam pricestuje, napríklad v horách sa môže cítiť výborne. Uh -huh. Potom pricestuje do mesta, v ktorom býva, kde je napríklad e, dopravný ruch, je tam iná vlhkosť, iná teplota a tam povie, no zase sa mi to vrátilo tie ťažkosti, keď som sa vrátil domov. Hej. Uh -huh. Toto máme aj po navrate z kúpeľov, keď pacienti prídu niekde zo Smokovca alebo z Tatranskej Polianky, že tam ten vzduch bol úplne iný, ja som tam, tam som si musel dávať oveľa menej záchranných sprejov. A vrátil som sa domov a som tam, kde som bol predtým. Uh -huh. Čiže to je veľmi variabilné a keď sa napríklad na akumulujú viaceré spúšťače naraz u toho pacienta, tak to môže vyvolať aj astmatický záchvat u človeka, ktorý ho predtým nikdy uh -huh. nemal. A dôležité pri spustení takéhoto záchvatu môžu byť aj veci ako napríklad stres uh -huh. alebo fyzická námaha. Čiže, Čiže také tie obrázky z toho, že rozčulím sa a potrebujem, nie, nie je to úplne mimo, uh -huh. ale naozaj, že môže to súvisieť s tým stresom. Áno, ja ju uvádzam času našu jednu pacientku ako príklad, že. Je to dáma, ktorá mala nejaký veľmi, veľmi komplikovaný rozvod, mm -hmm. ktorý trval niekoľko rokov, potom ešte boli nejaké spory ohľadne dieťaťa a majetku a vlastne tá pani, ona predtým, pred než sa jej začala tá rodinná kríza, ona bola veľmi dobre kontrolovaná mm -hmm. na nízkych dávkach liekov a potom my sme boli opakovane v situácii, že sme riešili akutné záchvaty výjazdy záchrannej služby, museli sme navyšovať celú liečbu, aby pani vlastne nebola odkazaná na tú záchranku, stále volať. Čiže tam to bolo naozaj vidno, že tá psychická tenzia mm -hmm. má na to veľmi silný vplyv. To znamená možno, že naozaj u takého športo športovca, ktorý chce podať ten vrcholový výkon, je to stres naozaj, že ano. Môže, to, môže to na neho, na neho, na neho vplývať. Ústa k tomu. Mm -hmm. Ako sa majú astmatici v lete? Je to pre nich mm -hmm. obdobie, ktoré im pomáha, alebo naopak je horšie ako ktorý, mm -hmm. by som povedala, lebo keď máme napríklad astmatika, ktorý je alergický na roztoče, tak on sa môže, pokiaľ toleruje horúčavu, tak sa môže mať v lete slušne a v zime, ako nahle sa začne vykurovacia sezóna, sa má horšie. Lebo vtedy tie roztoče, ako keby viac, teda sme teda exponovaní presne ďalej. tak. Mm -hmm. A zase pacienti, ktorí sú alergickí na niektoré, tie letné, buď trávy, buriny, rovnako zle tolerujú e, horúčavu. Teraz máme veľa tých letných búrok, o tom sme sa aj my dnes trošku rozprávali už pred podcastom, že po tých búrkach vlastne stúpa koncentrácia tzv. prízemného ozónu. O, ja som stretla no. s takým pojmom, že búrková a Naozaj, že ľuďom sa zhoršil stav, dokonca zomreli, Boli uh -huh. to taký článok zo Spojených štátov amerických, uh -huh. kde sú tie búrky veľmi silné. Ano. Čiže s ozónom to súvisí. Áno, súvisí to aj s tým uh -huh. ozónom, ktorý je veľmi vlastne agresívny na tie sliznice dýchacích ciest, čiže môže spôsobiť ten tzv. bronch spazmus, ten krč tých priedušiek a takisto tam môžu byť aj iné veci, pretože pri tej búrke sa dávajú do pohybu tie pelové zrna, potom rôzne tie mechanické častice, ktoré znečistujú, znečistujú to ovzdušie, súčasti rôznych tých pevných palív, rôzne tie emisie z tých palív mm -hmm. a tak ďalej. Čiže v podstate môže ten človek, ako keby ten vzduch, ktorý dýcha po búrke, mať úplne inú charakteristiku pre ňoho a môže práve ten byť pre ňoho taký provokujúci. Mm -hmm. Keď je v, čiže toto letné obdobie naozaj pre niektorých tých alergikov mm -hmm. môže byť záťažou, naozaj ano. že veľkou. Ja osobne poznám niektorých alergikov, ktorí fajčia. Alergia, teda nie alergiou, alergikov, ale aj alergikov, ale astmatikov. Mm -hmm. Astma a fajčenie, ako? No, toto, toto je niečo, čo mňa veľmi trápi, mm -hmm. keď som teda na ambulancia vidím tú realitu, s ktorou prichádzame do kontaktu, lebo tak úplne logicky by si človek povedal, že asi ten pacient, ktorý zažil pár tých astmatických záchvatov, kedy si musel dať opakovane ten záchranný sprej, teraz modlil sa, aby to zabral, aby nemusel volať 155 km a tak ďalej, že ten človek si naozaj zapamätá ten obrovský mm -hmm. stres z toho pocitu, že nemôžem dýchať. Napriek tomu... Tá, ako áno, závislosť od nikotínu je veľmi silná. Ona je čo do intenzity porovnateľná so závislosťou od opiatov, takže mm. ja tým ľuďom na jednej strane rozumiem, len na druhej strane by tam potom trošku chýba možno nejaký pod seba zachoví, lebo vždy s tými pacientami komunikujem, že keď astmatik fajčí, tak v podstate on si zarába na veľký problém, pretože pri astme pri kontakte s tým spúšťačom sa nám tie priedušky, dajme tomu, dajú do krču, zúžia sa, opuchnú. Ale tými liekmi my vieme ten krč povoliť, ten opuch vieme zmierniť a tie priedušky sa dostanú do toho priesvitu, ktorý mali predtým. Ale keď ten pacient bude veľa fajčiť, tak vlastne on sa prepracuje ku kombinácii ochorení, čiže mm -hmm. bude mať astmu, ktorú už vlastne mal a vyvinie sa u neho aj chronická obštrukčná choroba. A tá je vlastne tým typická, že jemu sa už tie priedušky zúžia nezvratne. Uh -huh. Čiže tam my môžeme mu dávať spreje, ale vždy to je, to je také, že len o kúsoček tie priedušky povolia. Nikdy sa nevrátia do normy. A ten pacient vlastne, keď pokračuje v tom fajčení v tých prieduškách, si to treba predstaviť, že sú také trúbky a v tej stene tých trúbiek prebieha nejaká prestavba. A v dôsledku týchto podnetov vlastne tie trubky nám hrubnú, hrubnú a vlastne sa stále stenčuje ten priestor pre ten vzduch. A tak potom ja musím dýchať. Hej. Čiže to je ako keby trvalý astmatický záchvat. Áno, potom... presne mm -hmm. tak. Čiže tí ľudia sa sami invalidizujú a je ešte teda aj veľmi slušne už vedecký nejakým spôsobom zmapované, že... Niektoré lieky, ktoré sú u nás pri, pri astme vlastne také kľúčové, ktoré my potrebujeme do toho pacienta dostať, aby mal ten alergický alebo astmatický zápal pod kontrolou, u fajčiarov fungujú menej. Oni mm -hmm. fungujú, ale ten efekt je slabší. Lebo Jasne. pri tom fajčení vznikajú rôzne metabolity v tých prieduškách, ktoré pôsobia proti efektu tých liekov. Čiže ja tam navyšujem, navyšujem, navyšujem liečbu, už sa dostanem do bodu, že ja už mu nemám čo dať prakticky on stále chodí, ale mne sa zle dýcha. A potom sa spýtam, dobre, ešte fajčíte? No, tých 10-15. Hmm. Tak to je to ťažká situácia naozaj. Čo s tým pacientom potom? To by sa možno zle dýchalo aj človeku, ktorý astmo nemá. Nie, to, nie, nie je to ešte niekomu, kto je chorý. Uh, v, ja sa opýtam takú otázku, možno dá sa na astmatický záchvat zomrieť? A ak, tak, uh, ako by sme my mohli pomôcť tomu, uh, keď, uh, tomu človeku, keď taký, uh, sme svetkom takého záchvatu? Uh -huh. No, e, povedala by som, že je to oveľa menej časté, ako to bolo pred 20-30 rokmi, kedy vlastne naši kolegovia starší, ktorí liečili pacientov, oni sa len vtedy vlastne začali dostávať k inhalačným kortikoidom. To sú inhalačné protizápalové lieky, ktoré boli prvým takým úplne zásadným nejakým prevratom v tej liečbe. Dovtedy ten pacient vlastne dostával nejaké také látky, ktoré mu vedeli krátkodobo rozšíriť priedušky, ale nevedeli nejakým spôsobom ovplyvniť ten zápal. A potom, keď už sa mali veľmi zle, oni veľmi často končili na pohotovostiach, stačila na to banálna výroza alebo naozaj kontakt s alergénom, mm -hmm. volali si nekonečne krát sanitky, čiže naozaj tí ľudia boli veľmi ťažko liečiteľní a potom dostávali tie kortikoidy napríklad v infúziách do žily mm -hmm. vo veľmi vysokých dávkach, neporovnateľných. No, vodlášu, No a teraz vlastne tí naši pacienti majú už k dispozícii veľmi kvalitné lieky, kde naozaj tých účinných zložiek, napríklad tých kortikoidov, sú mikrogramy, čiže my sa po pohybujeme na úrovni zlomku tých mm -hmm. látok, ktoré už idú rovno do priedušiek, Hej, čiže nemusí dostať infúziu e, vnútrožilovú s vysokou dávkou, mm -hmm. ktorá má, dajme tomu, keď sa dáva často početné nežiaduce účinky na celý organizmus. Teraz on dostáva lieky, ktoré pôsobia tam, kde my to potrebujeme. A keď napriek tomu teda dôjde k nejakým astmatickým záchvatom, už aj tá záchranná liečba je trošku teda kvalitnejšia, sú rôzne pomôcky pre pacientov, aby napríklad vedeli aj v, tom, v tej fáze, keď sa im zle dýcha, nainhalovať ten sprej. Možno poznáte, často aj malé deti cez to inhalujú, sú také komórky, že kam sa dá ten sprej strčiť, to sa volá, že spacer a vlastne tam sa ten obsah toho spreja, ako keby vystrieka a pacient to inhaluje v kľude z tej komórky, nainhaluje takto viac, ako keď on v tom stave, keď naozaj píska, snaží si sa snaží si mm -hmm. to vstreknúť, lebo vtedy urobí veľmi veľa chýb, čiže máme rôzne pomôcky. No a keď by sme veľmi chceli takémuto človeku pomôcť, Treba sa snažiť ho ukludniť, otvoriť okno v miestnosti, teraz zistiť, či má so sebou záchranný sprej. Ak áno, tak kde ho máš, kde ti ho viem nájsť, snažiť sa mu ho v kľude podať, keď by ten sprej nemal so sebou okamžite mu volať tú záchranku a medzi tým sa snažiť ho hlavne psychicky ukludniť, že pomoc je na ceste, lebo veľmi veľa iných možností tam nemáme v tej akutnej fáze, keď ako lajk like chceme pomôcť. A naozaj už pacienti s nekontrolovanou astmou sú hospitalizovaní stále, stále menej. Uh -huh. To aj pri rozhovoroch s mojimi kolegami, ktorí pracujú na klinike, evidujem, že už aj oni nám povedia, že už astmatika viac menej málo kedy vidia, pretože my máme naozaj už tú liečbu veľmi kvalitnú, ktorú im vieme ponúknuť. A ešte je taká užšia skupina astmatikov, ktorí napríklad na maximálne vyťaženej liečbe tými sprejmi nie sú stále dostatočne kontrolovaní, majú záchvaty, majú tzv. exacerbácie, že také zhoršenia, zhoršenia kedy musia niekoľko dní užívať napríklad kortikoidy. Tak pokiaľ sa toto deje, naša povinnosť je zistiť, či ten pacient nie je vhodným kandidátom na biologickú liečbu. Mhm. Existuje biologická liečba Áno, pri astme. existuje mhm. biologická liečba pri ťažkej astme podľa literatúry v podstate to percento astmatikov, ktorí by boli až tak na tom, že mm -hmm. potrebujú tú biologickú liečbu, to sú cca 4-5% tých astmatikov. Tá liečba je nákladná, ale ona, keď je vhodne zvolená, tak ona má úplne fantastické účinky. Naozaj je to... Pre, pre mňa je to jeden z najväčších mm -hmm. pokrokov v tej respiračnej medicíne, ktoré boli urobené a... Ono je to, je to krásna práca, lebo síce je okolo toho veľa aj administratívy, aj veľa návštev, ten pacient potrebuje, ale potom zrazu my ho ani nevidíme. Uh -huh. My sa s ním stretneme zrazu raz za pol roka, s niekým, kto bol predtým opakovane hospitalizovaný a tak, pretože tá liečba je veľmi efektívna a často ho dokáže vrátiť do práce, dokáže ho vrátiť k športu. Obohatí mu rodinný život, lebo často tam bývajú situácie, že je to, ja neviem, mladý rodič, ktorý nevládza so svojimi deťmi z naprechádzku mm -hmm. alebo na túru a zrazu zavola, alebo pošle nám fotky niekde z Tatier, že sem som vyšlapal, hej, bez záchranného spreja. Takže je takáto liečba k dispozícii a je naozaj úžasná. Stretávate sa napríklad aj s tým, že sú ľudia, ktorí neberú lieky, majú záchranný sprej a keď im je zle, tak si dajú ten a to je všetko? Áno. Áno. Stretávame a snažíme sa s kolegami s týmto bojovať. Mm -hmm. Ono tá liečba potom astmy, je panika, keď ten sprej nie je k dispozícii, ako ano. bol, myslím, na jeseň problém, problém s jednou látkou, ktorá nebola teda. Tak to, keby sa to stalo pred desiatimi rokmi, tak by nám to oveľa viacej ako pneumologom a alergologom, ktorí liečíme astmu, oveľa viac by nám to dvíhalo krvný mm -hmm. tlak. My sme z toho až taký, akože nervózni neboli, pretože tá súčasná liečba astmy podľa odporúčaní ona už je trošku niekde inde. Uh -huh. Vlastne ešte pred rokom 2019 bolo súčasťou odporúčaní, že taký pacient, ktorý nemá často príznaky, len teda kde tu sa niečo deje, si môže dávať aj legendárny modrý sprej podľa potreby a nepotrebuje nič iné. No a potom na základe velikánskych klinických štúdí a analýz, časť z nich bola vo Veľkej Británii, naozaj na veľkých, veľkých počtoch pacientov sa zistilo, že... Oni tí ľahkí astmatici sa vlastne majú veľmi zle, napríklad te Británii, a že oni bývajú opakovane hospitalizovaní a že oni vlastne aj zomierajú na astmu. A začalo sa riešiť, že teda v čom je problém. No a zistilo sa, že tí pacienti, keď si dávajú len tento legendárny modrý sprej, a som veľmi rada, že mám príležitosť to tu povedať, lebo toto na ambulanci deň dnes to už nahrám si mm -hmm. na pasku, keď si dávajú len tento sprej, on nemá žiadnu protizápalovú aktivitu. Čiže on, urobi... čiže on nefunguje proti Áno. zápalu vlastne. Áno, čiže uhum. to je ako keby, že ja idem hasiť požiar a mám takúto detskú pištolku s vodou, hej. hej. Čiže on na chvíľočku, na dve hodiny možno uľaví a problém sa vráti. A tie, tie intervaly medzi podaním toho záchranného spreja sa stále tomu pacientovi skracujú. Uhum. A ten sprej má takisto nežiaduce účinky, hlavne na kardiovaskulárny systém, na srdiečko, na krvný tlak a tak ďalej. Čiže teraz je skôr tendencia pacientom dávať také inhalátory, inhalačné lieky, ktoré obsahujú kombináciu látky, ktorá podobne ako tento legendárny sprej rozširuje priedušky a prináša takú akutnú úlavu, ale zároveň je tam aj tá protizápalová zložka a teda tí pacienti si môžu sami to dávkovanie upravovať podľa toho, že ako sa majú. Ako sa majú majú mhm. tam rozpetie od pomaly jedného vdychu denne až po 8 vdychov napríklad. A ten pacient, keď sa takto lieči, keď cíti napríklad zhoršenie počasie, infekt, tak on si často veľmi elegantne sám vie s tým vyriešiť problém. A je to bezpečná liečba aj z nášho pohľadu. Čiže on si dlhodobú prognozu vlastne nezhoršuje. A je tam tá protizápalová zložka. Presne tak. Čiže, presne čiže tak. V, tomto, v, tomto, v tomto je to iné a pomáha to. Keď má uh, naozaj, že uh, rodič astmu. Uh, môže on niečo urobiť preto, aby jeho dieťa tú astmu nemalo? Je jasné, že to je genetika, ale môže niečo spraviť, neviem, čo sa týka životosprávy alebo niečo podobného. Je veľmi fajn, keď aj to dieťa je vedené napríklad k tomu, že nájde si aj nejaký vzťah k aktivite, mm -hmm. alebo fyzická aktivita, to, to som vtedy úplne neodpovedala, Sme, na tú otázku som odbočila, ja som ale tá je veľmi dôležitá u astmatikov a vlastne... Astmatik. pokiaľ je to astmatik, ktorý má námahu indukovanú astmu, tam sa my snažíme nastaviť liečbu tak, aby on sa mohol venovať tej námahe a mohol sa aj venovať bezpečne. Čiže on dostane nejakú liečbu od nás, nejakú stabilnú, plus dostane inštrukcie, že ako pracovať s tými záchrannými sprejmi, keď sa chystá na tú fyzickú aktivitu. A pokiaľ je to astmatik iný ako námahový, tak my sa snažíme, aby pochopil, že keď vlastne bude pravidelne užívať aj nižšie dávky tých liekov, ako my začíname vždy nízkymi dávkami. Keď ich ten človek užíva zodpovedne, tak ten efekt je veľmi dobrý a on s tým môže prakticky normálne žiť. Čiže áno, on musí mať taký ten pocit, že môže sa niečo stať, hej, že musím ako žena napríklad v kabelke mať ten inhalátor, keby niečo, hej, ale ten pacient môže športovať, môže kľudne bicyklovať, behať, plávať. Je naozaj veľa športov, ktoré môže úplne bez problémov robiť. A aj to je vidno potom veľmi pekne, keď my mu robíme tú tzv. spirometriu, uh -huh. že aj, aj ich pochválime, že no vidno, že vy ste boli aj fyzicky aktívni a tá fyzická aktivita má tak blahodárny vplyv na všetky možné systémy v tele, Jasné, že bola by aj škoda, keby tí ľudia nešportovali. Čiže viesť aj dieťa k športu. Čiže žiadne také, Áno. že ty máš astmu, ty sa nehýb veľmi práve to naopak. Určite nie. Uh -huh. My chceme, aby tí ľudia žili úplne, že čo najnormálnejší život. A treba, treba, aby si niektoré také základné veci oni zapamätali a osvojili. Napríklad, že keď ja ochoriem, keď dostanem vírózu, mm -hmm. tak ja vtedy nesmiem si vysadiť tie svoje lieky. Lebo ja nechám, ja nechám vzplanúť k tomu zápalu infekčnému ešte aj ten ešte zápal aj ten. pri tej astme. Hej? Čiže ja potrebujem, aby ten pacient vedel, že tú liečbu neprerušovať. A keď sa napríklad na tých svojich obvyklých dávkach necíti dobre, tak nás napríklad telefonicky alebo mailom skonzultovať, my im vieme po telefóne alebo mailom poradiť, že ako si tú liečbu napríklad dočasne upraviť na niekoľko týždňov alebo niekoľko dní, aby zvládol ten infekt. Čiže toto je veľmi dôležité. Majú astmatici uh, ľahšie, dostanú ľahšie infekty chacích ciest ako bežní ľudia? Pokiaľ majú nekontrolovanú uh -huh. astmu, tak oni môžu byť ako taká magnetka na všetky uh -huh. infekty. Tam majú opakovane uh, 10-12 výroz do roka uh -huh. dospelí ľudia. Čiže aj kvôli tomu to sa oplatí liečiť tú astmu. Presne navzaj. tak. Uh -huh. Ako náhle tá astma je v klude, je kontrolovaná, tak ten počet tých infektov výrazne im klesne, môže sa približiť proste úplne normálnej populácii. A pekne to vidno aj u tých ťažkých pacientov naozaj na tej biologickej liečbe, že aj tam potom vidíme veľmi dramatický pokles tých infekcií. Takže tam, tam sa nám zníži aj spotreba antibiotík, mm -hmm. veľmi výrazne aj spotreba tých naozaj kortikoidov do žily alebo tabletových. Je náročné nastaviť liečbu astmatikovi? Alebo je to také, že tento liek zabera na toto, mm -hmm. takže môžeme dať a hotovo všet, všetkým doradu? Alebo je to dosť tak personalizované, že treba sa s tým vyhrať? Ako to je? Je to dosť personalizované v tom zmysle, že my máme odporúčania, podľa ktorých mm -hmm. ideme. Tie sú veľmi precízne vypracované a naozaj ako... Nie je problém podľa nich liečiť, len problém nastane už pri kontakte s tým pacientom a tam sú viaceré faktory, že liečba, ktorú dáva pneumolog alebo alergolog pri astme, to nie je to isté, ako keď napríklad lieči kardiolog krvný tlak. On napíše nejaké tabletky. Hej? Čiže on pre kardiologa je dôležité, aby správne vybral tie molekuly, nastavil tie dávky, odsledoval si, ako to funguje u toho pacienta. Ale u nás je to otázka, že správne vybrať tie molekuly, správne vybrať tie dávky a ešte mu vybrať aj ten inhalačný mm. systém, s ktorým on bude vedieť fungovať. A tam my máme, okolo toho je celá samostatná veda, by som povedala, mm. lebo ja už som trošku z toho zdeformovaná, že keď už mi vojde pacient a už predpokladám, že takéto ochranie u neho zistím, tak sa mu napríklad hneď pozerám na ruky, mm. lebo... Napríklad pacient, ktorý má parkinsonovú chorobu uh -huh. alebo reumatoidnú artritídu, nejaký starší, ktorý ešte teda nezažil modernú liečbu a má poškodené prsty, Kĺby. má zdeformované uh -huh. klby, tak mi bude veľmi ťažko uh, jemnou motorikou ovládať nejaký inhalátor, ktorý má, neviem, 5 krokov pri tej uh -huh. obsluhe. Uh -huh. Čiže tam sa snažím vyslovene, poviem taký výraz, aký používam na ambulancii, že dáme taký blbú vzdorný, uh -huh. že naozaj že je tam nejaký 1-2 kroky, ktoré stačí urobiť a nainhalovať tú látku teraz tie inhalátory majú e, rôznu tú formuláciu farmaceutickú, hej, že môžu to byť buď spreje, nejaké aerosoly, alebo to môže byť veľmi jemný prášok, ktorý ten mm -hmm. pacient vdychuje. A sú tam nejaké rozdiely. Hej, a je teraz trošku vplyvom toho, že tá ekológia preniká aj do farmácie, do medicíny, tak je snaha trošku od tých sprejov, ktoré vyžadujú nejaký hnací plyn, ako trošku sa presunúť k tým práškovým mm -hmm. e, preparátom, a niektorí pacienti to veľmi dobre znášajú. Niektorých to napríklad v hrdle dráždi. Mm -hmm. Čiže v, v, hľadáme... Opakovane zmeníme tú liečbu jednému astmatikovi niekedy na začiatku aj 3-4 krát do roka, kým my nájdeme to, že on príde, že toto je dobré, toto budem brať, hej. Lebo keď jemu sa to nepáči, jemu na tom niečo vadí, niečo mu na tom nevyhovuje, tak to neberie, potom no. to nebude brať, Jasné. hej. No a potom je, potom je to áno. asi, čo sa, tohto týka, čo sa tohto týka, oveľa horšie. Skracuje astma život? Pokiaľ je uh, zodpovedne liečená zo strany aj toho medicínskeho uh -huh. pracovníka, aj toho pacienta, tak si myslím, že momentálne nie. Uh -huh. Momentálne tí astmatici uh, sa dožívajú naozaj geriatrického veku a vedia veľmi kvalitne žiť na tej uh -huh. liečbe. Uh, Spájajú sa s astmou aj iné ochorenia? My sme spomínali, vy ste spomínali teda atopický uh -huh. ako takú, uh, alergiu, prípadne uh -huh. výchacie alergie. Je ešte niečo? Uh, je to taký ten nejaký naozaj, že uh, autoimunitný uh, komplex, že sa na to možno uh, môže sa vyskytuť iné autoimunitné ochorenie? Uh, astma nie je úplne, že autoimunitné ochorenie ale je to ochorenie spôsob spôsobené vlastne imunitne s zápalom, ale je to reakcia vždy na nejaký spúšťač, čiže mm -hmm. na tejto báze to vzniká, ale ano, astma má niektoré svoje také oblúbené akoby dvojičky, ktoré s ňou idú ruka mm -hmm. v ruke. U niektorých pacientov je to ten atopický exém a u veľmi veľa pacientov je to chronická, alergická nadcha mm -hmm. a môže to byť, to, to je v podstate technický chronický zápal prínosových dutín, a on môže a nemusí byť s nosovými polipmi. Tie mm -hmm. nosové polipy sú také výrastky, ktoré sa týmto pacientom robia aj vnútri vlastne v nose, aj v tých prínosových dutinách. A môže to byť veľmi nepríjemné. To nie je akože ochorenie, ktoré by zapričinilo, že ukončí váš život. Ale nesmierne, nesmierne znekvalitňuje mm. ten život. Mne, mne je hrozne ľúto vždy tých pacientov, čo majú nosové polipy, lebo jednak my to vieme aj pomerne ľahko u nich predpokladať, lebo keď sa rozprávate s astmatikom a spýtate sa ho, že a máte čuch, tak on ňom že vôbec. Mm. Tak to je takmer 100%, že on má nosové polipy. Mm. A vlastne my potom väčšinou si to počítačovou tomografiou vyšetríme a teda zistíme, že aký je rozsah tých polipov, potom to konzultujeme aj s imunológmi, aj s orl-lekármi. A je to veľmi nepríjemné, lebo keď tie polipy vlastne kompletne tomu pacientovi vyplnia tie prínosové dutiny. Sú aj tí ľudia, čo sú asi často závislí potom na sprejoch. Áno, násových. oni bývajú chodáci závislí na tých sprejoch, pretože tie, tie kosti, v ktorých sa nachádzajú tie prínosové dutiny, to sú tzv. pneumatizované kosti a v nich sa vo vnútri má nachádzať vzduch. Uh -huh. A vlastne oni umožňujú aj, že náš hlas nejako znie, aj teda celkovo, že nejako fungujeme, nejako dýchame a cítime sa komfortne pri tom, ako sa nám dýcha nosom a u týchto pacientov tým, že sa tie dutiny prestávajú ovzdušňovať, oni majú opakované infekcie, ťažké, bakteriálne, tých prínosových dutín, majú problémy so spánkom, veľmi chrápu, veľmi nekvalitný spánok majú, keďže nemôžu dýchať nosom a budia sa s vyschnutým hrdlom, bolavým, je to naozaj že veľmi nepríjemné v partnerskom živote majú problémy, problémy skoncentrovať sa v práci. Čiže my sa snažíme pomôcť aj týmto pacientom. Veľmi často sú práve títo ľudia s nosovými polipmi, tí ťažkí astmatici, uh -huh. tých, tých 5, do 5%, uh -huh. čo som spomínala. A vlastne pokiaľ ten pacient nám nejakým spôsobom splní kritéria na liečbu biologickú u ťažkého astmatika, tak tým pacientom väčšinou tá biologická liečba pomôže aj na tie polipy. Uh -huh. Lebo oni už väčšinou, keď sa k nám dostanú, už majú za sebou jednu, dve operácie tých polipov. A už každá ďalšia tá operácia je taký veľký zásah do tých dutín. Do do nosa. Tam tiež to nie je bez rizík. Už aj tí krční lekári, oni neradi robia tých operácií toľko tomu pacientovi, uh -huh. lebo si uvedomujú sami, že ono už ho to môže ohroziť, toho pacienta, a už to dýchanie nosom aj tak nikdy nebude, aké bolo, a tie polipy znova môžu dorásť. Uh -huh. A tou biologickou liečbou často vlastne my zabránime tomu, aby tie polipy mu ďalej rástli, aj aby mu dorástli po operácii. Čiže ten vplyv na kvalitu života, na pracovnú výkonnosť, na tie rodinný život je úplne obrovský. Uh -huh. Môže sa stať naopak, že sa pacient lieči na iné ochorenie? Uh -huh a tá liečba mu spôsobí zhoršenie príznakov astmy? Áno, to sa môže mm -hmm. stať. Existujú niektoré lieky, ktoré používajú napríklad kardiológovia, internisti, nefrológovia, určitý typ liekov, ktoré sa volajú betablokátory. A oni, keď nie sú selektívne pôsobiace na srdiečko, ale pôsobia tzv. neselektívne, mm -hmm. tak oni vlastne môžu spôsobovať alebo zhoršovať tomu pacientovi, tie stavy, keď jemu sa zúžia priedušky. Uh -huh. Lebo to, keď si vezmeme logicky, že tie, tie naše lieky, ktoré my používame u týchto pacientov na tú akutnú úlavu, oni majú podobný efekt ako adrenalín, ktorý spôsobuje, že sa nám roztiahnú priedušky, aby my sme mohli, ja neviem, bojovať v prírode o svoj život a utekať. Hej? A vlastne tie, tie lieky, čo dávajú títo kardiológovia, to sú lieky, ktoré majú to srdiečko trošku upokojiť aby tak rýchlo nebúchalo. Čiže oni pôsobia proti efektu adrenalínu. A keď je to na srdiečko, nám to nevadí, lebo my tiež chceme, aby ten astmatik mal zdravé srdce, alebo fungoval čo najdlhšie, najzdravšie, ale my nechceme, aby nám tie lieky, ktoré podáva iný špecialista, spôsobovali zúženie priedušie. Čiže tam si my niekedy tak dopisujeme medzi sebou, že mm -hmm. chcem vás veľmi pekne poprosiť, či by ste zmenili tomu pacientovi túto liečbu na takú a takú. Čiže je to vlastne aj ochorenie, na ktoré treba prihliadať pri liečbe mm -hmm. možno, možno iných chorôb čo astma a tehotenstvo. Môžu byť astmatičky tehotné bez problémov na liečbe? Môžu byť bez uh -huh. problémov tehotné, úspešne a môžu aj fyziologicky prirodzene rodiť úplne bez problémov, len takisto treba mať záchranný sprej na pôrodnici so sebou. Je to veľmi dôležité a neprerušovať tú svoju obvyklú liečbu. Tie väčšina tých inhalačných liekov je bezpečná u tehotných a nie sú potvrdené žiadne nejaké škodlivé následky na ten plod je fajn, keď tá astmatička keď otehotne a cíti akúkoľvek neistotu, čo sa týka tej liečby lebo to je normálne, že tá žena teraz začne všetko tak viac vnímať, ako či nemôže urobiť niečo zlé dieťaťu a tak ďalej, je to úplne normálne my tomu rozumieme, prečo sa bojíte a treba zavolať, alebo treba sa objednať na kontrolu a porozprávame sa o tom, že ako tú liečbu možno trošku skorigovať, ale vysvetlíme si, že tá liečba musí bežať, pretože nie, nie je ani zďaleka toľko informácií o nejakej škodlivosti našich inhalačných liekov, ako je informácia v literatúre mm. o tom, keď má pacientka tehotná časté astmatické záchvaty, no ten kašel, tá tzv. hyperventilácia, keď ona teda zrýchlenie dýcha, snaží sa dýchať, to môže vyprovokovať predčasný pôrod mm. v nejakom veľmi skorom štádiu, kedy sa je naozaj môže narodiť babetko s veľmi nízkou pôrodnou váhou a to dieťa, keď, keď tá matka nemá dostatok kyslíka, tá matka nie je v pohode, tak to dieťa takisto býva postihnuté týmto spôsobom. Hej, môže mať aj ono poškodené plúca napríklad do budúcnosti. Čiže, Čiže netreba pokúšať, význam, áno, ne? treba, treba v tom tehotenstve zodpovedne sa liečiť. Aj chorá žena, alebo žena, ktorá má chronickú diagnozu, môže otehotnieť a úplne úspešne dieťa donosiť, porodiť na tej liečbe, úplne bez problémov. Takisto, dobrá správa. Vy ste spomínali kúpeľ. Mm -hmm. je, sú kúpele súčasťou liečby astmatikov? Musia byť? Alebo ako to je s kúpeľnou liečbou? Aký má prínos? Mm -hmm prínos. V podstate tí astmatici majú nárok v prípade, mm -hmm. že sú, sú tzv. sústavne liečení, to zdôrazňujem, lebo toto je niečo, čo prakticky nám spôsobuje problémy na ambulancii, že sú ľudia, ktorí si myslia vlastne, že keď im niekedy pred 15 rokmi lekár zdiagnostikoval astmu a u ňoho dovtedy neboli, tak teraz stačí prísť k hociakému lekárovi, že aby mu vypísal poukaz na tri týždny mm -hmm. v Tatrách. Tak toto nefunguje. Hej. Keď je ten pacient naozaj zodpovedný, nefajčí. To je veľmi dôležité. Toto majú poisťovne ako podmienku. Uh -huh. Čiže pacient nesmie byť fajčiar. Musí pravidelne chodiť na svoje kontroly k tomu ošetrujúcemu buď pneumologovi, alebo alergologovi. My sme prakticky rovnocenní v tej liečbe. Sú tam drobné rozdiely. Ale pacienta s astmou môže liečiť aj imunolog, aj pneumolog bez problémov tak vlastne my takémuto pacientovi, ktorý zodpovedne chodí na kontroly, vyberá si svoje lieky v lekárni a užíva ich reálne, môžeme vypísať raz ročne poukaz na tie tzv. Ačkové kúpele, čiže to sú tie, kde má takmer všetko teda hradené. Áno. Áno, a vlastne určite tí pacienti, hlavne tí ťažší, profitujú z tých kúpelov, keď, keďže sú tam tri týždne, tak naozaj majú kvalitné ovzdušie, rôzne procedúry, inhalačnú liečbu, majú tam v niektorých kúpeloch Nordic Walking, majú tam dýchovú rehabilitáciu, čiže to sú veci, z ktorých naozaj profitujú. Mm -hmm. A ja im vždy hovorím, že keď pôjdete odtiaľ domov, dávajte na seba pozor, lebo Opakovane mávame, že potom prechladne vo vlaku mm. dostane prievan alebo v aute z klimatizácie. Čiže vždy hovorím, že ten efekt vám môže mm. ešte niekoľko týždňov vydržať, len si ho vy sám nepokázte, keď pôjdete oteľ domov. Stáva sa ešte aj dnes, že by sa ľudia neviem, kvôli dobrému vzdušu presťahovali mm. alebo že by zmenili prácu. Vyžaduje mm -hmm. si niekedy tá astma naozaj aj takéto zmeny v tom mm -hmm. spôsobe života? Stáva sa, nie že kvôli dobrému, lebo to už, už ťažko pomaly ťažko aj, nájsť, že kam, kam kde ho nájsť, ale stáva sa, že niektorí pacienti sa odsťahujú z nejakého miesta, kde je naozaj mm -hmm. veľmi vysoká koncentrácia uh, nejakých uh, nečistôt vo vzduchu, tak sa odsťahujú niekde viac, napríklad na perifériu toho mesta, alebo tak, kde naozaj teda ten vzduch je iný, je tam trošku, majú tam viac zelene a tak ďalej. Čiže to určite vplyv má. A stáva sa samozrejme aj, že my odporúčame napríklad zmenu pracovného zaradenia. Mm -hmm. To sa stáva aj u ľudí, ktorí robia napríklad s chemikáliami alebo... Veľmi rizikové pra pracovisko pre astmatika je napríklad práca v kuchyni, uh -huh. kde je vlhkosť, kde sú rôzne mastné výpary. Uh, on je tam vlastne v veľmi nepriaznivom prostredí pre tie svoje plúca. Čiže kuchár by asi byť nemal. Uh -huh. Hej, to je, to je uh -huh. veľmi náročné, uh -huh. to určite. A potom uh, ľudia, ktorí robia v nejakej rastlinnej živočišnej výrobe, tam sa stretávame, včera som akurát riešila jedného pacienta, ktorý chová ošípané a on uh -huh. hovoril, že tam vla, v, vlastne v rámci tých dní, keď on je fyzicky pri nich, že tam, tam naozaj aj e, viacero, viacero typov škodlivín tam je v tom ovzduši. Ja hovoril, že vtedy si pozoruje, že to má, myslím, dva dní v týždni a vtedy má výrazne vyššiu spotrebu tých záchranných sprejov. Jasné, čiže, čiže naozaj to vplýva skutočne skutočne. To je u niektorých ľudí dôležité, uh -huh. aby, tú, aby tú prácu proste buď zmenili alebo, alebo uh -huh. obmedzili, v, obmedzili takúto robotu. Čo sa týka možno nejakého, nejakého dovolenkovania, uh -huh. v, sú ľudia, ktorí majú problém, dajme tomu, pri mori? Astmatici? No, primorí, sam, samotné more má väčšinou veľmi priaznivý vplyv. Tá inhalácia e, toho vlhšieho vzduchu, kde teda sú vyššie koncentrácie soli, tak to má, to má blahodarný vplyv. Len vo viacerých tých primorských letoviskách, hlavne v lete, sú obrovské horúčavy a obrovská vlhkosť. A toto je kombinácia, ktorú astmatici znašajú pomerne zle. Čiže toto môže byť... Čiže sa ako keby stráca ten priazný výpliev vplyv toho mora. Presne tak. Sa chcela opýtať. Čiže to, a keď sa to skombinuje s tým, že si napríklad potom hotelovú izbu silno vyklimatizujú, tak tam idú dokopy ruka v ruke také faktory, že oni sa z tej dovolenky niekedy vrátia v horšom stave, ako keď tam išli. Čiže možno, že voliť nejaké obdobie mimo tej... to, je ideálne, hej. Alebo, teda nie, poviem príklad, že ja nemám veľmi rada na Napríklad naši astmatici, keď idú že v júli do Turecka alebo do takýchto lokalít, lebo tam je naozaj že vyše 40 stupňov. a ako fajn, keď nám tam ležali v nemocnici, bolo mm. o nich dobre postarané, sú tam kvalitné, kvalitné nemocnice a tak ďalej, to už Láska. mám teda napozorované. Ale ešte to môže byť jedna vec, môže byť aj, že niektoré rastliny, mm -hmm. na ktoré my tu nie sme ani testovali, môže sa ukázať, že sme na ne alergickí. Mali sme pacientku, ktorá zareagovala, myslím si, že to bola rastlina, že to bol japonský céder. Mm -hmm. Na nejakom gréckom ostrove to kvitlo, u nás myslím, že sa to vyskytuje minimálne. A ona nám skončila na Korfu v nemocnici alebo na Krete v nemocnici, mm -hmm. že to ma prekvapilo napríklad. A bola tam dokonca aj tak, že mimo tej hlavnej sezóny, ale teda toto sa tam prihodilo. Takže tá rastlina mala takýto vplyv, že oni si naozaj musia dávať aj pozor, že kam idú a v akom áno, čase idú. Áno, presne. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie. Ja som sa tiež dozvedela kopu veci, ktoré som nevedela a teda verím, že aj naši diváci a poslucháči. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a budem sa tešiť niekedy na budúce. Ďakujem veľmi pekne aj ja a pozdravujem aj mojich pacientov, ktorí to pozerajú, lebo minulé ma účasť pacientov mojich <laughs> veľmi prekvapila. Tak, ďakujem aj im, tešíme sa. Ďakujem.